Takové dohody boli s pánom rektorom za prítomnosti akademickej obce a študentskej obce Fakulty priemyselných technológií u mňa na ministerstve také, že dneska v útorok do obedu príde pán rektor a vráti pánovi dekanovi všetky právomoci aj toho pracovnoprávneho vzťahu, pretože pán dekan bol pracovnoprávneho vzťahu pozbavený akýchkoľvek práv a robili sa mnohé kroky, ktoré musíme zhodnotiť samozrejme v rámci kontroly. Žiaľ, pán rektor včera listom túto podanú ruku odmietol a keďže ja som slúbil zástupcom akademickej obce a študentov, že príde medzi nich, tak som prišiel. A hneď včera som musel konať, to znamená, že som poveril kontrolný orgán ministerstva školstva, aby urobil hĺbkovú kontrolu na rektoráte Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v oblasti pracovnoprávnych záväzných predpisov v oblasti vysokého školstva, či boli porušené alebo neboli porušené. Zrejme bude nasledovať aj finančná kontrola v nadväznosti na to veľmi rýchla z nášho rezortu a na základe výsledku tejto kontroly rozhodnem duchu možností, ktoré mám, ktoré mi dovoluje súčasný vysokoškolský zákon a budem aj tak konať voči tomu, ako tie predpisy a všeobecné záväzné predpisy právne boli porušené. Možnosti sú vysvetliteľné jednoznačne, ako náhle sa zistí pochybenie, tak musím sa obrátiť na predstaviteľov akademickej obce, to znamená rektorskú konferenciu, veľmi rýchlo samozrejme, Radu vysokých škôl a študentskú radu vysokých škôl a ak mi dve z týchto vážených inštitúcií, ktoré zastupujú naše vysoké školstvo, dajú súhlas, tak poverím iného rektora vedením Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka. Musí to byť človek, ktorý je v blízkosti, alebo osobnosť, ktorá má kvalitné výsledky a ktorá má podobné zameranie, taká univerzita, ako je Trenčianská univerzita. A zrejme to bude najskôr na sever, a bude to Žilinská univerzita. Spomínal to, že by táto fakulta mohla prejsť, že by to sídlo bolo stále spúchové, to je teda reálne a bola by potrebná aj zmena zákona v tomto smere? Nebude potrebná zmena zákona, pretože túto dohodu B, A nebolo splnené pánom rektorom, to B bolo s ním takiste dohodnuté, že budú nasledovať ďalšie rokovania o prechode tejto fakulty so všetkými právomocami, s majetkom a tak ďalej, ktorý tu je nadobudnutý, ktorý je z 2/3 financovaný z privátnych zdrojov tohto regiónu, 1/3 z európskych zdrojov, aby bol presunutý do prostredia Žilinskej univerzity ako fakulta, ktorá bude pôsobiť vo zväzku Žilinskej univerzity. Ale toto potrebuje ďalšie rokovania na úrovni pána rektora Trenčianskej univerzity a pani rektorky Žilinskej univerzity. To vám ešte nemôžem slúbiť, ako to dopadne. Ale moja cesta samozrejme smerovala aj z tohoto dôvodu sem, pretože tieto úvahy tu už boli a takáto kvalitná fakulta, ako je Fakulta priemyselných technológií v Púchove, si zaslúži lepšie vysokoškolské prostredie. Pán Knepo povedal, že je to vyloženie zákonom zakázané presúvať také fakulty, takže nie je to pravda? Tak opýtate sa zástupcov študentskej obce, ktorá sa zúčastnila rokovania v piatok u mňa na ministerstve a akademické obce tejto fakulty, kde povedal, že rád to podporí a bude týmto spôsobom vytvárať všetky podmienky preto, aby táto fakulta bola v inom zväzku univerzitného charakteru Slovenskej republiky. Tým, že porušil ten súd, ktorý dal pánu rektoru, tak stratil našu dôveru? Viete, myslel som si, a pretože sa poznáme ešte z pôsobenia v Slovenskej akadémii vied, kde som bol podpredseda Slovenskej akadémii vied a poznal som ako kvalitného odborníka a vedeckého pracovníka v oblasti fyziky, že ak podá ruku nielen mne, ale aj ostatným členom akademickej obce, že slovo dodrží. A slovo robí chlapa. A zrejme z Babelus utekal a chlapom v tejto oblasti nie. Mohli by ste nám povedať, že čo v tom liste, jak zdôvodnil tie veci, že prečo nemôže dnes prísť? No zdôvodnenie je také nezrozumiteľné, že musím vám povedať, keď si ho prečítate, ten list, aby ste ho čítali, je tam povedané, že má vážne podozrenia, trvá na výpovedi pána dekana
zo zamestnaneckého vzťahu, teda on mu zobral zamestnanecký vzťah a tie kroky, ktoré urobil, že sú legitímne. Samozrejme zabudol na to, že pán dekan zostáva dekanom, lebo dekana môže odvolať akademický senát, teda konkrétnej fakulty, a myslím si, že na Slovensku musia fungovať aj vo vysokoškolskom prostredí demokratické princípy. Ten, kto ma zvolí, ten ma môže aj odvoliť. Znamená, že tá výpoveď bola daná z vášho pohľadu nezákonne? Z hľadiska pracovnoprávneho, teda z hľadiska zákonníka práce, to postupoval tak, ako postupoval. Zrejme my aj v súčasnosti ten zákonník práce práve z tohoto dôvodu v tejto časti budeme meniť a meníme ho, ktorý je teraz v parlamente, lebo aby nebolo to na svojvoli jednotlivca, ktorý rozhodne bez akéhokoľvek dohadovacieho konania aj so zástupcami akademickej obce, v tomto prípade aj na vysokých školách, aby mohol takýmto spôsobom postupovať. Pán Vavrov je z hľadiska, keď to berem, je stále dekanom, pretože dekana môže odvolať na akademický senát. Je podľa vás ten termín prechodu fakulty pod Žilinskou univerzitu reálny už v budúcom školskom roku? No ja by som práve to obdobie tohoročné využil pri zachovaní vzdelávacích a študijných programov, ktoré tu sú, a po dohode s rektormi a samozrejme aj s dekanom tejto fakulty, aby sme urobili všetko preto, aby sa sídlo fakulty nezmenilo, to zostáva tu, len aby v podstate sa dostali do zväzku Žilinskej univerzity. Ďakujem, pani, nech sa páči, máte 505 ďalších hostí z domu. Je reálne, že ten ďalší semestr bude pod Žilinskou univerzitou? Ďalší semestr nemôže byť, lebo jeden je akademický rok. Akademický rok končí v júni budúceho roku a nový akademický rok. Čiže nejaké špeciálne...